môj zlatý, čo som sa to ja dozvedela? Tak ty si ťahotné. A prečo to viem ja posledná? Ha? Však to je takové krása byť tehotná. Ja keby som mohla, ja by som bola teraz aj dva, aj trikrát za sebou. No, to ťa čakajú tak krásne veci. Budeš krásne priberať, budeš veľké žena. No, a nesmíš už ani piť, ani fajčiť. A už vôbec ne na diskotéku, lebo to by si mohla vytrásť, decko, víc se seba. No, počúvaj ma, však ja keď som išla rodiť, no, sosa, tak ja som myslel, že ma roztrhne. No áno, 8 kg mal a traje lekári ho ťahali ze mňa. No. Viete, ale ja vôbec nie som tehotná. 8 kg a 20 deky. No, takové zlaté, veľké. Počúvaj ma, jemu nestačilo mlieko? Ne, my sme ešte dokrmovali trošku segedínom. Tieta, ale ja nie som tehotná. Ja som si to všetko iba vymyslela, aby som nemusela chodiť do školy. Čo mám teraz robiť? Jaj. A ja som vymýšľala, keď som bola tehotná. To je normálne, víš? Ale niečo som ti priniesla. Môj zlatý dievča, podívaj. Podívaj. No, tak, víš, bolo mi to ľúto vyhodiť. Hovorím si, to ešte ten malý môže vynosiť. To je po banánovi, po sosovi. No, víš, aký bol zlatý, keď sme mu to prvýkrát obuli. No, tak hneď kopol gej zabáčil do guli, víš, no. On si lahol, no, taký bol usmiatý. No, potom sme išli na prechádzku, víš. Gej zabáči nemohli s nami zostať trošku doma. A venku to bolo tak september, víš. Normálne chrobáčiky behali venku, víš, dáždičky a také ty červíky. A on ti po nich dupal takto. Víš, čo to bol zážitek. Takové zlaté bol môj sarodomovský.